No, ty točíš, nie? Hej, máte kameraman proste. To sa už točí? Hej. No zase ideme po Karinovskej onej rozjebanej ceste. A ideme tentokrát autopilot dať, ale totálne, brutálne. Ja som sa vyjebal. Šofer nastupuje. Do piči. Ja ti bežať nejdem. Máme Rišov telefón. Boha im jeden. Fúkám a nevieš, tak som sa vytrel, že som do piče. Ja som tiež chcel, ale potiahlo mi zadnú nohu, tyka, píp na zem. To bol Riťo, nie? Riťo. Vieš, ako som sa vyjebal? Len aby telefón zostal pôjde na video. Aké video? Čo chceš? Ešte natáčam. Ja som mal natáčať? Nedám. Vypni to. Načí. Ja jebej, keď mi nedáte telefón. Ešte chceš vystúpiť? Ešte máš na to čas. Toto je štýl, chlapci, toto si nikto nemôže dovoliť, toto si môžeme... Power, nemám ten pozor. Nerob. No, sme tu my všetci. 1, 2, 3, 4, hej. No. Všetci majú piči, oni si tu kokoty naťahujú. Tu sú ľudia, pozrite, a tam sú ľudia. Dobre, nemôžeme sa spraviť ako bezdomovci, čiže musíme sa kľudiť. Čaute.